No konečne. Hovor. Ako je na tom? Nikto nič nevie. Je v umelom spánku. Chceš si vziať voľno? Nie, nie. Neposielaj ma domov, prosím ťa, zbláznila by som sa tam. Ja ťa nikam neposielam, je to na tebe. Keby som ich nezastavila, tak ho zabijú. Bol v bezvedomí a stále ho byli. A spoznala si niekoho? Mm-mm. Hneď ušli. Ja netvrdím, že to máš v pláne, ale akékoľvek súkromné vyšetrovanie neprichádza do úvahy. A samozrejme, to mi ani nenapadlo. Tak tušíš, kto za tým je? Asi niekomu prekážalo, že chcel spolupracovať s políciou. Neviem. Zasa únik? No možno to s tým súvisí. No, čo s čím? Toto. Čo to? Našla som to náhodou medzi vecami pohane. Zložka s jej poznámkami. Písala si jej dátumy, takže sa v tom ľahko orientuje. Toto je jeden z posledných záznamov pred smrťou. Hana navštívila Galisa vo väzení a jeho ženu. Kvôli čomu? Pretože zistila, že si Galisová po smrti sudcu Ondruša kúpila priestory a otvorila kaviareň. Galisovcov poznám. On recidivista, ona nezamestnaná. Sociálne prípady. Mm-hmm. Odkiaľ vzala peniaze? Práve to zaujímalo aj Hanu. A možno ju to stalo život. Mm. Chce sa na to pozrieť? Mm-hmm. Ja len nechápem, aký to má súvis s tvojim synom. Neviem. Možno ho napadli kvôli mne, aby ma zastrašili. Hovorila si o tomto s niekým? Nie, nie. Len tu na oddelení. Chod za Galisovou. Dobre.